Čaute, ľudia. Vítajte pri dnešnom videu. Dnešné video bude jedna fakt prísne a dôležitá vec. Proste taká na youtuberka sa mi pýtala, či nevymením túto dogu za fejka jazvečíka. Ale proste za jazvečíka. Ale ja som v tom videu že lebo som na výmenu, tam som hovorila, že nemám Instagram, no to viete, a ešte, že nevymením túto dogu. Ne, ale za prvé, sorry, ty youtuberka, neviem, jak sa volá, že som to zabudla, čo mi napísala, a že či vymením hento, ale ona proste, pozerala som si, ona robila tiež, má najnovšie video, že lebo som na výmenu, a tam bolo, že jazvečík. Lenže on bol fake. Tak som jej do komentu aj napísala, že ty vymeniaš fejkov za... Proste... Nechápem, akože dobre, že som ho nevymenila toho Pečopa, ani by som nevymenila. Dobre, že som si pozerala aj kanál, inak by som asi prišla o vzácneho Pečopaka. Dobre, hromí. To proste tak. Ale proste ja nevymením ani, mám tiež 20 fejkov, ale ja, kto by chcel pre Boha fejka, tak ja nebudem vymeniť fejkov, bože, no tak toto bolo celé video. Dúfam, že sa vám páčilo, to asi nie, ale proste to bolo také bezvtipné a tak proste, takže sa s vami lúčim a ahoj, nevymeniam dogu v živote.